Fico deformuje, Drucker reformuje. Epidémia nebola, tým, čo nedodržiavali pravidlá a dostali za to pokuty, všetko vrátime a zakážeme akékoľvek očkovanie. Chceli by ste študovať na lekárskej fakulte v krajine, v ktorej je ukričaný, domotaný ortopéd Kotlár mocnejší ako lekári z VHO, z nemocníc, kde zomierali ľudia na COVID, či tí odborníci, čo dostali za vakcínu proti covidu Nobelovú cenu? Mali by ste chuť sa umelecky vzdelávať a realizovať v krajine, kde Národnú galériu, Národné divadlo či iné inštitúcie riadi každé 2 mesiace niekto iný a iný odborník? Chceli by ste hovoriť s deťmi na základnej škole o striedaní ročných období a dňa a noci, ak ste neboli osobne vo vesmíre a nepresvedčili ste sa osobne a potom aj ministerského úradníka o tom, že Zem je guľatá? Ostali by ste študovať na vysokej škole v krajine, kde premiér hovorí, že v Kieve nie je vojna, za ruskú agresiu je zodpovedný Zelenský a sám si mýli ešte aj birmovku s pionierským sľubom? Vzdelanie je vzduch, ktorý dýchame a atmosféra, v ktorej žijeme. Každý deň Fica a jeho vlády v úrade deformuje a otravuje ešte aj tie zvýšky zdravého rozumu, čo tu ešte ostávajú. Fico a jeho vláda deformuje a darmo Drucker predstiera, že reformuje. Študentstvo reaguje.